Vážená pani prezidentka, vážený pán predseda Národnej rady, vážený pán predseda vlády, vážený pán predseda Ústavného súdu, vážený pán Fico, vážení prítomní. Dovolte, aby som uviedol slávnostný ústavný akt vymenovania predsedu vlády Slovenskej republiky. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová podľa článku 102 odsek 1 písmeno G a článku 110 odsek 1 ústavy vymenúva Roberta Fica za predsedu vlády Slovenskej republiky. Prosím pána Roberta Fica, aby podľa článku 112 ústavy zložil sľub, ktorého text prečítam. Sľubujem na svoju česť a svedomie vernosť Slovenskej republike. Svoje povinnosti budem plniť v záujme občanov. Budem zachovávať ústavu a ostatné zákony a pracovať tak, aby sa uvádzali do života. Prosím pána Roberta Fica, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky, zloženie sľubu vyjadril slovom sľubujem, prevzal z jej rúk dekrét o vymenovaní a svojím podpisom potvrdil zloženie sľubu a prevzatie dekrétu. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán predseda Ústavného súdu Slovenskej republiky, vážení členovia a členky vlády Slovenskej republiky, vážený pán Odor. Základný zákon nášho štátu mi ukladá, aby som svojim rozhodovaním zabezpečovala riadny chod ústavných orgánov. V parlamentných voľbách občania Slovenskej republiky demokratickým spôsobom vyjadrili svoju vôľu. Mojou úlohou je rešpektovať výsledky volieb a vymenovať vládu, ktorá splní podmienky pre riadne fungovanie. Tento moment dnes nastal a preto som vás vymenovala do funkcií členov novej vlády Slovenskej republiky. Vláda, ktorá vzišla z volieb v roku 2020, skončila predčasnými voľbami. Avšak výzvy a úlohy, ktorým čelila, voľbami prirodzene neskončili. Preto aj vás čakajú rôzne výzvy, ako sú vysoké ceny energií, zlepšenie alebo ozdravenie verejných financií pri zachovaní sociálnych štandardov, potrebne zvýšiť dostupnosť zdravotnej starostlivosti, úroveň školstva, zabezpečiť stabilitu financovania samospráv alebo naplňanie míľnikov plánu obnovy. Vítam v tejto súvislosti vaše jasné uistenie, že za kontinuitu považujete aj naše členstvo v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii. Čím silnejšie a stabilnejšie aj našim spoločným pričinením budú tieto organizácie, o to lepší profit z nich Slovenská republika bude môcť mať. Verím tiež, že budete pokračovať v dobrej susedskej politike, či už voči nášmu južnému, severnému, západnému, ale aj ťažko skúšanému východnému susedovi. Vážení členovia vlády Slovenskej republiky, dnes nepreberáte iba moc, dnes preberáte prirodzene aj zodpovednosť za republiku, za jej obyvateľov. Preberáte vládu nad Slovenskou republikou v 30. roku jej samostatného fungovania. Teda po 30 rokoch nášho spoločného úsilia o budovanie štátu. Spoločného úsilia vlád pred vami, súkromného sektora, občianskej spoločnosti, jednoducho ide o naše spoločné dielo. Až na malé výnimky ste tu predstavitelia vlády s bohatými politickými skúsenosťami a so zreteľnými životnými príbehmi. Históriu tejto vlády však začínate tvoriť dnes a je len na vás, aký príbeh svojimi krokmi a rozhodnutiami napíšete. Nepochybujem o tom, že ako predstavitelia politických strán dokážete osloviť a reprezentovať svojich voličov. Veď práve vďaka tomu ste dosiahli také volebné výsledky, ktoré vám umožnili vytvorenie vlády s väčšinovou podporou v parlamente.
Vláda je tu však pre viac ako 5 miliónov občanov a je potrebné ukázať, že máte záujem zastupovať a reprezentovať všetkých. Dôležité je preto aj jasné uistenie, že v dôstojnosti a právach sú si rovní aj príslušníci menšín a že výkon spravodlivosti má mať plynulý priechod. Lebo ochrana demokracie a spoločenský zmier ďaleko presahujú horizonty volieb aj volebných cyklov a prevyšujú našu rozdielnosť. Vážení prítomní, dostali sme sa do situácie hlbokej nedôvery v spoločnosti. Nech by som dnes menovala akúkoľvek vládu. Časť občanov by bola nielen sklamaných, ale dokonca v obavách z toho, čo bude. Ale je to zároveň aj príležitosť. Lebo to, čo veľmi potrebujeme, je posilnenie spoločenskej súdržnosti. Nehovorím o naivnom súhlase alebo neúprimnej zhode. K demokracii rozdielnosti prirodzene patria. Hovorím o príležitosti svojou komunikáciou a svojimi krokmi prispieť k vzájomnému rešpektu a k profesionálnej spolupráci. Za seba, pán premiér, vážené pani ministerky, páni ministri, si želám, aby každá vláda našej krajiny, aj tá vaša, bola úspešná. Lebo vtedy bude prospešná ľuďom a celej krajine. Pri naplňaní vašej misie vám prajem veľa síl. Ďakujem pani prezidentke za príhovor a teraz nasleduje príhovor predsedu vlády Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Vážená pani prezidentka Slovenskej republiky, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda Ústavného súdu Slovenskej republiky, vážený pán Ódor, dámy a páni. Vážená pani prezidentka, veľmi rád by som vám poďakoval za vykonanie tohto slávnostného aktu menovania predsedu vlády Slovenskej republiky a členov vlády Slovenskej republiky. Možno to znie zvláštne, ale chcem povedať jeden údaj, že dnes som skladal 10. sľub ako poslanec Národnej rady a pred niekoľkými minútami som zložil 4. sľub ako predseda vlády Slovenskej republiky. Nehovorím to preto, aby som niekomu pripomínal dĺžku mojej politickej kariéry alebo dráhy. Hovorím to preto, lebo môžem porovnávať. Pamätám si na obdobie pred 30 rokmi, ktoré ste spomenuli, pani prezidentka, vo svojom vystúpení. Slovenská republika pri svojom vzniku prekonávala neuveriteľne ťažké prekážky. Pamätám si na obdobie pri novej krízi, finančnej krízi. Pamätám si na obdobie, kedy sme bojovali za vstup do Schengenu alebo kedy sme zavádzali spoločnú európsku menu. Avšak, pani prezidentka, nikdy v modernej histórii Slovenska vláda nepreberala tak rozvrátenú spoločnosť, ako ju preberá dnes, 25. októbra 2023. Teším sa, že sme dnes vykročili správnou nohou v Národnej rade Slovenskej republiky, pretože pri voľbe predsedu Národnej rady získal pán predseda širokú politickú podporu 131 hlasov. Napriek tomu, že bol pokus časti opozície vrátiť sa k parlamente k starým časom, väčšina, absolútna väčšina Národnej rady dala najavo, že si želá iné časy. A ja chcem za vládu Slovenskej republiky prislúbiť, že budeme konštruktívnou vládou, vládou, ktorá sa pokúsi s tou cestou, ktorou sa dnes Národná rada vybrala pri voľbe predsedu Národnej rady. Vážená pani prezidentka, nikdy v modernej histórii Slovenska nečelila vláda takým zlým sociálno-ekonomickým ukazovateľom, chudobe, rozvráteným financiám. Za 3,5 roka, ostatných 3,5 roka, sa obrovské množstvo vecí úmyselne ignorovalo alebo tolerovalo. Chcem prisľúbiť mene vlády Slovenskej republiky, že sa nebudeme vyhýbať žiadnym výzvam a voči všetkým sa postavíme tak, ako sa na hrdú slovenskú vládu patrí. Budete počuť zo slovenskej vlády, zo slovenských ministerstiev suverénny slovenský hlas. Budete vidieť vykonávanie suverennej slovenskej zahraničnej politiky. Budete vidieť profesionálny výkon a želám si, aby sme všetci spoločne mohli po skončení mandátu tejto vlády konštatovať nie čísla, ale to, že na Slovensku sa bude žiť lepšie a že Slovensko bude aj pokojnejšie. A tento sľub dávam pred celou slovenskou verejnosťou. Ešte raz vám, pani prezidentka, ďakujem.